Počúvate pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Kláštor Svetej Katariny na Sinajskom polostrove je veľmi zvláštne miesto. Hneď vám poviem aj jeden príklad. Horiaci ker. Tu na Sinaji sa pán Boh prvý raz zjavil ako horiaci krík a vyzval Mojžiša, aby vyviedol židovský národ z Egypta do zasľúbenej zeme. Podľa legendy na tom mieste vyrástol kláštor a v kláštore ten horiaci krík ľudia môžu vidieť, dotknúť sa ho, odfotiť sa pod ním. Turisti z celého sveta prichádzajú do kláštora svätej Katariny po tisícoch a z toho kríka sú úplne pav. Časť z nich prichádza tak, ako sa chodí na púť, v túžbe zažiť kolektívne nábožno. A ostatní to vnímajú ako zábavu, ako rozptylenie, ako originálny Disneyland. Kto zaručí, či tu opar poschodí vyššie Mojžiš naozaj komunikoval s hospodinom, alebo je to iba krásna legenda? V kláštore Svetej Kataríny na Vysokom múre rastie pekný košatý strom so strapatou korunou. Ale každému súdnemu človeku je jasné, že toto nie je ten horiaci krík. To nie je ten krík, v ktorom sa v dobrej nálade hospodin zjavil Mojžišovi. Iba, že ľuďom je to jedno. Prídu domov a povedia, videli sme ten úžasný, alebo srandovný, alebo ten čudný horiaci krík. Pozrite, tu sme s Julkom pod ním odfotení. A priatelia sa tešia a povedia si, že sa o rok tiež vyberú na Sinaj, odfotia sa pod tým horiacim kríkom a vylezu nahoru, kde hospodin odovzdal Mojžišovi desatoro, ktoré odvtedy s takým potešením porušujeme. Pán Boh tedy s Mojžišom uzavrel novú zmluvu. Zatiaľ čo dole si Mojžišov národ stvoril zlaté tela a klaňal sa mu. Poviem vám Turisti sú takí hlúpi, že sa nechajú s zaviesť na jedno miesto pri klaštore, kde vraj skalný výstupok pripomína zlatú modlu, ktorú Mojžiš svojim vyvoleným rozbil. Idú tam a fotia si tú skalu. Ale koniec koncov nečudo. Zlaté tela v tých pretekoch väčšnosti porazilo celý biblický peleton. Veď dnes sa mu klaniame všetci. Na Sinaji som bol už veľa razy. V Národnom parku Raš Mohamed sú nádherné koraly. Ale za každým som výletu ku kláštoru svätej Katariny odolal. Predo mnou boli na Sinaji moji synovia, boli spolu. Keď sa vrátili z Mojžišovej hory, Marek výlet vyhodnotil. Keby Mojžiš na tú horu preto desatoro neliezol, mohli sme mať ľahší a zabavnejší život. Ale kláštor úžasný. A mladší syn Oliver povedal, cesta na kopec kvôli tým ľuďom príšerná, svítanie výborné, kláštor nič moc. A potom si vyberte. Ale môj život si aj tak väčšinou píše scenáre sám. Bol som vtedy na Sinai s manželkou. V hoteli vypustili hlavný bazén a v izbách pod nami začali natierať okná a dvere takou hnusnou, neznesiteľne zapáchajúcou farbou. V živote sú staré pravdy, ktoré fungujú. Napríklad zlý začiatok, dobrý koniec. Alebo od nízkeho k duchovnému. Musel som si to tak zdôvodniť, aby som prežil začiatok nášho výletu. Slnko na oblohe kričalo, že nás spáli a my sme hodiny naperali do autobusu ľudí po celom pobreží. Ja mám vždy to šťastie, že bývam celkom na začiatku v prvom hoteli, kde cestovky začínajú. Pre tu nám dajú budíček na šiestu, takže nedostaneme raňajky, ale hnusný balíček na cestu. Lenže v skutočnosti je odchod o 7 a autobus aj tak meška najmenej pol hodiny. A potom sa to začne. Sú dva druhy ľudí, poctivci ako ja, ktorí sú na recepcii o 10 minút skôr, lebo veria, že aj v Oriente príde autobus presne. No a potom sú skúsení flegmatici, ktorí vedia, že na odchod v Egypte nikdy nemôžete prísť dosť neskoro. Tí sa pokojne naraňajkujú, dajú si pri bazene cigaretku, palia si tisíc vecí, ktoré nebudú potrebovať. Ježiš, ešte sa Evička musí vykakať. A my zatiaľ pred hotelom sedíme v autobuse a varíme sa. A moja manželka stojí vonku a fajči obrovskými šlukmi do zásoby. Netušíš, že takých zastavení bude ešte veľa. Náš egyptský sprievodca za každým ako odvážny jaskiniar vbehne do hĺbky hotela a zmizne. Občas mám pocit, že už sa nevráti, ale on sa nakoniec vždy vráti a za ním sa vlečie veľká rodinka, dojedajú koláče, zmrzlinu a jedno dieťa aj tak ešte chýba. Občas sa tí oneskorenci neúprimne ospravedlňujú a pokúšajú sa s pomocou detí získať v autobuse lepšie miesta ako zostali. Napríklad matka si sadne na polozlomené sedadlo pri dverách a dá si 10-kilové dievčatko na kolená. A ja už viem, ako sa tvárila svätá Katarína, keď ju mučili na kolese. Tá situácia sa potom opakuje s krehkými bielovlasými dánskymi starenkami, s mladými opitými Angličanmi a nakoniec do autobusu vtrhnú spotení Rusi spálení ako rajčiny. Zmeškali predošli autobus a tak si doplatili náš výlet. Najtučnejší z Rusov má platený klobúčik a plné ústa vtipov. Mali sme radšej zostať na hoteli a čúchať acetón z tých čerstvo natretých okien. Na výletoch v autobuse sa vždy obrním trpezlivosťou. Môj kamarát Omar ma naučil, že najlepšie je zabudnúť na čas. Vedel som, že pár kilometrov za Šarmelšejkom Šejkom videme na cestu, akú milujem dokážem ju obdivovať hodiny. Púšť to je najväčšia galéria sveta. Nikde inde som nevidel toľko fantastických nápaditých a moderných slôch a inštalácií. Bol som dvakrát v chráme Abu Simbel, raz lietadlom a raz džipom, cez púšť. Lietadlom to bolo o ničom. Let trval 10 minút, potom mikrobusom šup k chrámu a hneď späť ani som sa nenazdal a bol som vo svojom hoteli. Ale nekonečná jazda starým džipom cez vyprahnutú mesačnú krajinu ma naladila, naštartovala ma, upokojila. Človek si musí vdychnúť a požuť primeranú dávku jemného púštneho piesku. Vychutnať si ten jazyk prilepený na podnebie, nadhadzovaním otlačený zadok a rozsypané stavce v chrbtici. Púšť je veľká učiteľka. Musíte spomaliť, naladiť si oči a dušu. Dnes viem, že najlepšie by bolo ísť na Abu Simbel na ťave, alebo ešte lepšie peši, ale na to my už nemáme čas, ani trpezlivosť a asi ani dosť síl. Ale ja ctím aspoň ten kúsok cesty ku kláštoru. Energia kláštora svätej Katariny sa už začína na okraji púšte. Cez zaprášené okno autobusu som videl nekonečnú prehliadku hry tvarov, naznačených tvorov vesmírnych bytostí. Je neuveriteľné, čo dokážu boží pomocníci slnko a vietor vytvoriť zo skála piesku. Kláštor je pomenovaný na počest kresťanskej mučedničky svätej Kataríny, ktorej ostatky dopravili na Sinaj anjeli. Aký anjeli? No takí, čo vtedy žili. Toto sú príbehy za milión dolárov. Kým nezačali cestovky voziť na Sinaj Davy turistov, bol kláštor Svetej Kataríny úplne odrezaný od sveta. Teda celkom nie, lebo prvá správa o kláštore prichádza z latinsky písaného denníka ženy, ktorá sa volala Egeria a koncom 4. storočia, 4. storočia navštívila biblické miesta. Úžasná žena, ktorá v 4. storočí putovala po Sinajskej púšti a písala si o tom denník. Z reportážov o kláštore svätej Kataríny ma pani Egeria predbehla o 1600 rokov. Alebo slečna? Egeria alebo energia? Krajinu okolo kláštora svätej Kataríny ušil ten najlepší modný návrhár, sám stvoriteľ zvolil pôsobivý strich, kombináciu beznadejnej púšte a divokých ostrých skál. Ale rozhodol sa použiť veľmi príjemné farby. Zvolil škálu od svetlej škoricovej cez vzácnú lososovo-rúžovú, ktorá miestami prechádza do béžovej a v pravú chvíľu ju vystrieda červená, akú majú tmavé rúže znútra svojich lúpeňov. Celkový dojem uchvatné. Málo kedy som prechádzal takou pôsobivou krajinou, ktorá tak majstrovsky navádza náladu veľkých osudových udalostí. Veď kúsok odtiaľto je scéna Mojžišových veľkých výstupov. Hora, na ktorej mu hospodin odovzdal zoznam našich slabostí, to slavné desatoro. A pod horou miesto, kde Mojžiš stretol svoju vyvolenú a hospodin sa mu zjavil v podobe horiaceho kríka. Pán Boh bol a je veľký šaman a showman. Čo by dal za to ktokoľvek vrátanie Salvatora Daliho, aby dostal nápad prekvapiť svojho podriadeného v kostýme horiaceho kra. Ale čudné slovo však kra. Keď je to malé, je to krík. A keď to vyrastie, tak by ste čakali niečo silné, ako výkrik, a nie niečo slabé ako ker. Koho čoho kra? tu už aspoň ukradníme vranám to krá, krá. Ale ťah s tým horiacím krá, krá bol úžasný. To len bohovia majú také finty. Vášnivý Zeus prekvapil niektorú svoju obľúbenkinu v podobe zlatého dažďa alebo preoblečený za lábuť. Božské triky fungujú. Čo si myslíte, na čo sú ľudia, ktorí prídu do kláštora svätej Katariny najzvedavejší? Na ikony? Na staré rukopisy, ale kdeže? Všetci sa hneď nahrnú pod ten horiaci krík a pozujú tam. Čo na tom, že ten horiaci krík nehoria, že vyzerá ako dobre zastrihnutá vrba? Je to pekný strom, predstaviteľ druhú rúžový rubu Sanctus. Viem, že ide najmä o ten božský efekt. Ľudia sú v jednom okamihu postihnutí turistickou slepotou. Ale nečudujem sa im. Aj mňa v detstve fascinoval horiaci krík oveľa viac ako nebeská manna. S tou som si nikdy nebol istý, čo to vlastne bolo a keď som sa odvážil spýtať, každý dospelý sa povýšene usmieval, ako keby manu stokrát jedol. Ale na konci sa ukázalo, že to nikto nevie. Môj múdry a skúsený striko Jozef mi nakoniec povedal, to vy živie 40 let putovali po ušti, a kto vy, ak dlho nežrali cokoliv do huby im připadalo jako božský pokrm. Dotnes neviem, čo je to tam manna nebeská, ale istotne nie to, čo nám v hoteli zabalili na cestu do balička. Hoci kto vie, na spiatočnej ceste som od hladu zjedol aj manželkynu žemľu s roztopeným syrom. V Egypte, v Grécku a v Maroku je jasné, že za pekné spomienky zaplatíte nepríjemnou cestou. A najmä, súbojom s otravným sprievodcom. Obidvaja totiž chceme niečo iné. Ja chcem byť čo najdlhšie na mieste, kde sú ikony, obrazy, úžasné ruiny. A sprievodca nás potrebuje čím skôr dostať do reštaurácie alebo do nákupného centra, toho živí. Majiteľia mu platia provízie. V Izraeli sme trávili hodiny v nákupných centrách a odtiaľ sme podnikali krátke divoké výpady na miesta úžasných historických pamiatok. Dve hodiny Diamond Centrum, 10 minút Jericho. Dve hodiny obchod so sériovo vyrábanými drevenými soškami, 5 minút Gecemanská záhrada. Kláštor svätej Kataríny je pre návštevníkov otvorený od 9.00 presne do pravého poludnia. Potom zazvoní zvon a mní si kláštor uzavrú. Prišli sme zo Safagy po 11. Na celý zázrak nám dali slabú hodinku. A z kláštora nás potom odviezli do nového nedalekého hotela na obed a ten trval dve hodiny. A odtiaľ späť do Safagy, kde sme vo veľkosklade s blbostiami a suvenírmi trávili 3 hodiny. A to som ešte musel prinútiť nášho sprievodcu, aby jednu pani na vyviedol z obchodu, lebo už hodinu a pol sa nevedela rozhodnúť, či chce náušnice alebo náhrdelník. Bola to americká černoška a nikto nemal odvahu ju popohnať, aby si o ňom nemysleli, že je rasista. Nakoniec nekúpila nič a sprievodca ma za to nenávidel takmer tak veľmi ako ja jeho. Ale ja som mu rýchlo odpustil, lebo som si v sebe niesol kláštornú pohodu. Kláštor svätej Kataríny nemá chybu, je to absolútne prvá liga. Zvonku pevnosť a znútra destilovaná kresťanská viera a naokolo biblické hory. Je to taký silný začiatok ako indoneský chrám Borobodur alebo Louvre v Paríži ale ešte aj v tej prvej lige existuje úzka superliga, kde sú miesta nabité mimoriadnou energiou a silou. Pretože ich nepretržitá existencia vytvára vzácne spojenie s minulosťou ľudstva. Tieto duchovné oázy sú fantastická správa z minulosti, že nie iba masoví vrahovia a korunovaní psychopati ovládali a riadili túto planetu. Etiópska Lalibela celý Jeruzalém, australské Uluru. Náboženstvo veľmi dobre narába s minulosťou. O ňu sa dokáže vždy oprieť. Kláštor svätej Kataríny naozaj začína oveľa skôr, ako k nemu dorazíte a siaha oveľa vyššie, ako dovidíme. Vždy som rád, keď môžem použiť výraz dokonali. V jednej chvíli sa cesta za oknami autobusu začne meniť z na biblickú. Celkom ma zaujímalo, čo niekto pod tým výrazom myslí biblicky. Raz sme išli autom s mojim kamarátom Mikim Gutsmanom a na oblohe sa nazbierali zvláštne sivobiele oblaky. Boli bohaté a spájali sa do veľkej barokovej dekorácie. Už len, len tam dosadiť postavy z Michelangelovho obrazu. V jednej chvíli pomedzi mraky preniklo slnečné svetlo a na obzore vystrelilo pár dlhých úzkých lúčov tvorili taký zvláštny vejar a Miky vtedy povedal, pozri Boris, biblické svetlo. A mal pravdu, to bolo ono. Biblické je to, čo v nás vyvoláva obdiv, úctu, strach a pokoru. Pohľad na biblický výjav je pocit prekvapujúceho, ktoré je nám dávno známe. Ako keby som z ničoho nič videl letieť aniela. Dôležitá biblická vlastnosť je, že všetko sa stáva sviatočným, aj keď je to všedné. Vystúpili sme z autobusu a ja som vedel, že je to dobré. Od parkoviska treba prejsť kus po prašnej kamenistej ceste, do kopca v Páľave. Sú tam k dispozícii kone, ktoré turistov odnesú až k bráne kláštora. Keď ma tie kone zazreli, zľakli sa ale zbytočne. Bolo jasné, že musím ísť peši. Nevedel som, kam mám najprv uprieť pohľad. Na nádherné hory nad nami, na desiatky nádherných skál alebo na ľudí, ktorí sa zrazu vynorili ako z praveku. V tých skalách okolo kláštora sú jaskyne, v ktorých žijú mnísi ako pred 5000 rokmi. Umenie žiť na skale a v skale nezabudli ani miestni. Každú chvíľu som narazil na dvojicu, ktorá sa skrývala v tieni skaly, a boli k nej ako prirastení, prikrytí čiernymi ručníkmi, pokojní, zastavení v čase. Kláštor je postavený ako pevnosť, je obkolesený pevnými múrmi ako malý hrad. V čase kryžiackých výprav sem nechodili autobusy s veriacimi, ale pozuby ozbrojení hrdlorezi. Mní si museli byť naozaj odolní chlapi. Vstávajú už o tretej ráno, nasledujú niekoľko hodinové spoločné modlitby a potom tvrdá práca. Popoludní opäť modlitba, práca alebo štúdium. Spávať chodia pod večer a dosíta sa najedia iba raz. V kláštore majú denný režim, ktorý keby nebol za odmenu, mohol by byť aj za trest. Hneď by som sa k ním pridal, keby mi niekto zaručil, že tam nebude priveľa blbcov. Tajne som dúfal, že aspoň zazriem predstaveného kláštora svätej Kataríny a podľa neho sa rozhodnem, či vstúpim alebo nie. Nakoniec som ho stretol až pri úplnom odchode. Nedaleko kláštora je hotel s bazénom. Len som sa tak od nudy prechádzal a stretol som toho impozátneho muža. Bol skvostne oblečený. Mal čiernu lesklú sutanu a nádhernú vestičku. Na hlave mal fialovú zamatovú čiapku s krížom, ale perfektnú. Až na brucho sa mu na hrupej reťazi hompalalo veľké strieborné slnko, alebo čo to bolo. Na očiach mal drahé slnečné okuliare a bielu bradu až na hruď. No krásavec. Trošku mi pripomenul môjho bývalého spoluhráča Tomáša Ševčika. Podľa mňa išiel do hotela na kavičku. Existuje niečo naozaj príšerné, takmer neznesiteľné a v skutočnosti sa to nedá vyriešiť. Na miestach, ktoré sú vo svojej podstate izolované, určené pre samotu, opustenosť a meditáciu, sa vyskytujú zástupy zvedavcov. Autobusy bez prestavky privážajú nových a nových turistov a oni vyliezajú ako mravce, a hľadajú aspoň zrniečko zábavy. V kláštore som sa odpojil od skupiny a hľadal som svoju súkromnú samotu. Z na niečo deklamovala, ale ja som si sadol na kamennú lavičku, ktorá je oproti Mojžišovej studni. To je to miesto, kde Mojžiš stretol svoju budúcu manželku Siporu. Oslnil ju tým, že ju ochránil pred agresívnymi pastiermi tá skala tam ležala kúsok odo mňa. Položil som na ňu ruku a cítil som, že má teplotu ľudskej kože. Vyzerala ako prevratená skamnená ľavá obrova noha. Je rúžová a zo spodu je zretelný palec. Tá noha má na podošve niečo, čo vyzerá ako žilky alebo belase ornamenty. Vyzerajú ako miniatúrne kríky, ale podľa mňa sú to rozvetvené rastlinky. Mal som ruku položenú na tej Možišovej skale a zavrel som oči. Uprostred slnečného dňa som videl, že nebo nad kláštorom je plné hviezd. V tom je tajomstvo miest, ako je kláštor svätej Kataríny. Že prežili vojny, hlad, sucho, obrazoborcov. Že sú tu a budú aj po nás. V celom kláštore je okrem vzácnych ostatkov svätej Kataríny 2000 unikátnych ikon. Kláštor má knižnicu, v ktorej sú uložené náboženské rukopisy nepredstaviteľnej ceny. Iba vatikánska knižnica má také. Vek niektorých rukopisov siaha až do 4. storočia. Skúste uhádnuť, na koho som myslel, keď som sedel na tej kamennej lavici pri Mojžišovej studni. Máte tri pokusy. Dvoch uhádnete ako keby nič. Samozrejme jednotka je Mojžiš a dvojka je Katarina. Ale toho tretieho neuhadnete, ani keby ste mali tisíc pokusov. Ja vám to prezradím. Myslel som na Konstantina von Tischendorfa. Ten človek v maji 1844 navštívil kláštor a mal falošné poverenie z Vatikánu. Mal listiny, podľa ktorých mal za úlohu dopraviť do Ríma Sinajský kodex, ktorý pochádza zo 4. storočia. 1500 rokov sa starali mnísi v kláštore svätej Kataríny o najvzácnejší kódex na svete. Bol to najstarší dochovaný takmer kompletný prepis Biblie. Konstantín von Tischendorf prešiel cez púšť a úplne zblbol starých múdrych mníchov. Je to jeden z najodvážnejších a najpláznivejších kúskov. Je hodný Oscara alebo Nobelovej ceny. Kto dostal ten neuveriteľný nápad, ako sfalšovať pápežské listiny, Aj keď to asi nebolo také ťažké. Niekde na samote na Sinaji prdla aj zvedeli, ako vyzerá pápežov podpis. Najdôležitejšie bolo vystupovanie. Tá presvedčivosť, ako Konstantín von Tischendorf prišiel a prehovoril, musel byť zlatoústy. Veď vymámiť z nedôverčivých mníchov ich najvzácnejší poklad, to je námed na bestseller, to je námed na film s mladším Bredom Pittom. V čase, keď neexistovali žiadne spojenia, v kláštore izolovanom od sveta sa mnísi spoliehali na pána Boha a na jediný detektor, na vlastnú intuíciu. A tá im zlyhala. Ten chlap musel byť mladý, vytrvalý, očarujúci. Čím nenarážam na prípadnú sexuálnu orientáciu mníchov, aj keď to tiež nie je vylúčené. Ja mám na mysli ten hypnotický šarm sobášnych a iných podvodníkov. Musel to byť veľký herec, lebo mnísi mu vydali najvzácnejšiu písomnosť na svete Sinajský kodex. A on s ním odsvalal do púšte. Prepašoval tú vzácnu knihu do Európy a tam ju predal ruskému cárovi Aleksandrovi II. Konstantin von Tischendorf musel byť výborný, keď spravil taký kšeft. Lebo byť geniálny lupič je jedna vec a dobre predať ten lup to je zase druhá vec. Cárovi lovci vzácnych predmetov neboli žiadni naivní amatéri. Zrejme vedeli, čo kupujú a že tovar je kradnutý. Ale Konstantin von Tischendorf ich musel presvedčiť, že kodeks je pravý. Cesty Božie sú nevyspytateľné. Ruský cár venoval Sinajský kodex anglickej kráľovskej rodine a dnes je s inými ukradnutými vzácnosťami vystavený v Britskom múzeu. Sedel som na kamenej lavičke pri Mojžišovej studni a myslel som na toho Konstantina von Tischendorfa. Bože, akí to boli frajery a akí to boli chlapi. A dodnes nie som si istý, či je dobré, že ten synajský kódex odniesol, alebo zle. V kláštore Svetej Katariny som bol taký sústredený na podstatu, že niektoré veci som si všimol až na hoteli na obrazovke počítača. Na fotografiách ma očarili ornamenty na Mojžišovej skale. Tie modrasté vetvičky tvorili celé pavučiny, rozkonárovali sa a spájali do krásnej siete. A pri pozornom prezeraní som zistil, že ten istý ornament zdobí všetky skalia a šutre okolo kláštora. Zatúžil som mať odtiaľ pár kameňov. Spýtal som sa egyptského sprievodcu, či náhodou nepojdu do kláštora. A on povedal, že zajtra. Poprosil som ho priateľskú službu a on mi na druhý deň priniesol 5 rúžových kameňov. Na všetkých je ten modrý rastlinný ornament. Sú nádherné. Mám ich doma na poličke a často ich beriem do ruky. Sú príjemné ako živé. Dokonca sa mi zdá, že vetvičky na nich trošku podrastli. Celkom nakoniec som si nechal Mojžiša, lebo toho mám z celej Biblie najradšej. Celý ten príbeh, keď dal faraón utopiť všetkých židovských chlapcov, ten trik s vysmoleným košikom na Nile, a to, ako sa o chlapčeka začala starať faraónova dcéra. Neviem, či niekedy niekto napísal lepší začiatok a koniec príbehu, ako je Mojžišov. Boh si ho zvolil za prostredníka, ale nechal mu jeho ľudské slabosti, kvôli ktorým mu nakoniec nedoprial vojsť do zasľúbenej zeme. Smel ju iba vidieť z hory nebo. Predstavujem si Mojžiša, ako tam stojí veľký, starý. Pozera sa, ako ho opúšťa jeho ľud, ktorý vodil 40 rokov po púšti. Ale Mojžiš sa usmieva, vie, že neodchádza do penzie. Pán ho pod iným menom onedlho znova pošle vyviezť dáky národ z otroctva. Prečo? V kláštore svätej Kataríny o tom mní uvažujú 1600 rokov a na nič neprišli, lebo Boha a sami seba nikdy nepochopíme.